Ďakujem veľmi pekne za slovo, ako aj za pozvanie na konferenciu projektu Klivadam. Pozorne sledujem prednášky, ktoré sú veľmi zaujímavé, tak dúfam, že aj ja vám prinesiem množstvo zaujímavých informácií. A ďakujem za prezentáciu, za možnosť prezentácie našej spoločnosti Arriva. Dovolím si zazdieľať obrazovku. Ja by som rada predstavila spoločnosť Arriva v rámci svojej prezentácie v štyroch častiach. V prvej časti by som vám predstavila spoločnosť Arriva na Slovensku a po svete, kde pôsobí naša spoločnosť, aké služby zabezpečuje. A ďalej by som sa v rámci prezentácie potom venovala našim aktivitám v rámci Košického samosprávneho kraja. Takže Arriva pôsobí v Európe v 14 krajinách. Tu máte možnosť vidieť aj jednotlivé krajiny, kde pôsobíme. Zabezpečujeme tu dopravné služby, máme medzinárodné skúsenosti. Celkovo v Európe zamestnávame 46 tisíc zamestnancov a ročne prepravíme viac ako 2,1 miliardy cestujúcich. Skutočne ponúkame unikátne skúsenosti z medzinárodného prostredia verejnej osobnej dopravy, či už je to autobusová doprava, lodná doprava, kolajová doprava, alebo sú to zdieľané bicykle. Spájame našimi dopravnými systémami ľudí, komunity, trhy, ale aj medzinárodné prostredie, čiže krajiny. A prinášame dopravné riešenia zároveň pre lokálne a regionálne potreby. To znamená pre našich objednávateľov, pre regionálne autority, ale aj pre súkromné spoločnosti. Na Slovensku pôsobí naša spoločnosť od roku 2008. Pôsobíme predovšetkým v štyroch regiónoch, to znamená Trnavský kraj, Žilinský, Nitriansky a Košický, kde zabezpečujeme prímestskú autobusovú dopravu a v 17 mestách na Slovensku zabezpečujeme mestskú hromadnú dopravu. Zároveň ponúkame aj doplnkové služby k verejnej doprave, to znamená už spomínané zdieľané bicykle, bike sharing, ktoré slúžia našim cestujúcim, ale aj širokej verejnosti na tzv. Poslednú míľu. A v portfóliu našich služieb máme aj prevádzkovanie mestského turistického vláčika. V ďalšej časti prezentácie sa postupne dostávame k aktivitám v rámci Košického samosprávneho kraja, kde si dovolím poznamenať a vyzdvihnúť, že vďaka aktívnej a vynikajúcej spolupráce s Košickým samosprávnym krajom, s jej predstaviteľmi, dlhodobo pracujeme na rozvoji verejnej dopravy v rámci kraja. A tu som si dovolila pripraviť taký prehľad, aby ste videli prierez vlastne rozvoja tej prímestskej autobusovej dopravy, kde za posledné 3-4 roky sme zavádzali nové služby a našim spoločným cieľom je, aby tá autobusová doprava sa stala jednou z popredných foriem udržateľnej mobility. A na to vylepšujeme vlastne naše služby, ktoré poskytujeme cestujúcim. Od roku 2018 sme postupne zavádzali expresné linky, ktoré je potrebné chápať tak, že sú to klasické linky, ktoré sú zabezpečované na vybraných trasách, ale stojí sa len na vybraných miestach, na tzv. Uzloch. To znamená, že na týchto expresných linkách je skrátená doba cestovania pre cestujúcich. Jedná sa až o 15-minútové zníženie jazdnej doby pre cestujúceho. Ďalej nasadzujeme v rámci optimalizácie nízkokapacitné autobusy, ktoré slúžia na prepravu cestujúcich v pohraničných oblastiach.
A veľmi dôležitou súčasťou optimalizácie a integrácie je prispôsobovanie cestovných poriadkov autobusovej dopravy, cestovným poriadkom železničnej autobusovej dopravy, aby sa cestujúci komfortne vedeli presunúť a prestúpiť z autobusu na vlak alebo naopak. V rámci kraja ďalej zabezpečujeme mestskú autobusovú dopravu, kde tiež realizujeme modernizáciu autobusového parku. Zabezpečujeme dlhodobo, dá sa povedať, že už 10 ročia od roku 1990 priame autobusové spojenie Michalovce-Užhorod, ktoré žiaľ kvôli koronakríze bolo teraz pozastavené, ale ako náhle to opatrenia dovolia, tak vlastne táto linka bude opäť obnovená a ponúkame aj príležitostnú alebo zmluvnú autobusovú dopravu, to znamená zabezpečovanie dopravy pre školy, športové kluby a rôzne zaujímavé organizácie. A v rámci tohto slajdu si dovolím ešte upriamiť pozornosť na... Počujeme sa. Ja vás počujem. Prepáčte, že vám do toho skáčem, ale už máte po časovom limite, len aby ste vedeli, že keď budete taká láskava trošku skrátiť tú prezentáciu. Dobre. Ďakujem. Ja si ešte dovolím túto poznamenať vlastne veľmi dôležitú súčasť tej modernizácie a napredovania verejnej dopravy, kde je znázornený terminál, ktorý bol odovzdaný pre cestujúcich do užívania začiatkom tohto roka. A tento terminál je tiež výsledkom vynikajúcej spolupráce s Košickým samosprávnym krajom, kde terminál bol financovaný z integrovaného regionálneho a operačného programu, ktorého sprostredkovateľom bol práve samosprávny kraj v Košiciach a žiadateľom bola spoločnosť Arriva, ktorá realizovala vlastne aj výstavbu. Ďalej by som sa teda presunula k rozvoju služieb pre cestujúcich, ktoré realizujeme v Košickom samosprávnom kraji. To znamená, budem sa to snažiť trocha skrátiť, to znamená, že ponúkame pre našich cestujúcich, ale aj pre objednávateľov služby, prinášame prospešné riešenia, aby tá cestujúca verejnosť mala rada tú verejnú osobnú dopravu, aby sme im ponúkali atraktívne riešenia, aby naozaj prestúpili z tých aut do autobusov, ale na to je potrebné tým cestujúcim poskytnúť komplexnú službu, ktorá bude pre nich dostatočne atraktívna. To znamená, kolega z Fazekaštu spomínal obnovu vozidlového parku, ja som k tomu pridala atraktívny prestupový bod, terminál, optimalizácia cestovných poriadkov a tu nadväzujem na to, že aby cestujúci mali vždy aktuálne informácie, majú k dispozícii linku zákazníckej podpory 12 hodín denne. Zaviedli sme novú službu dopravu na zavolanie, ktorá je realizovaná v odlahlých a menej frekventovaných oblastiach. Majú rovnako k dispozícii aplikáciu, kde môžu sledovať aktuálne polohy autobusov. Samosprávny kraj umožňuje vybraným skupinám cestujúcich cestovať za zvýhodnené cestovné a cestujúci využívajú na kartu, až 60% našich cestujúcich využíva na platbu v autobusoch čipovú dopravnú kartu. Musím sa pozrieť ešte na ďalšie slajdy, že aby som to ešte trocha skrátila. Dovolím si ešte poznamenať, že veľmi dôležitou súčasťou vlastne poskytovania dopravy je komunikácia s cestovnou verejnosťou, kde každý je dôležité odkomunikovať každú jednu novinku, aby vedeli cestujúci, čo ich čaká, kde môžu využívať tie služby a koľko stojí tá služba. Ďalej majú k dispozícii vždy aktuálne informácie live na našich weboch, ktoré sme zaviedli práve počas korona krízy.
A ešte na záver spomeniem, že pravidelne realizujeme prieskumy spokojnosti cestujúcich aj objednávateľov, kde si môžu viac informácií potom dodatočne účastníci konferencie pozrieť aj dodatočne v prezentácii. Veľmi vysoko sú hodnotené zo strany cestujúcich čistota, poriadok v autobuse, dostupnosť informácií a dodržiavanie odchodov a príchodov spojov. Na záver prezentácie som mala pripravené ešte krátke video, ktoré sme realizovali v rámci kampane návratu cestujúcich do verejnej dopravy po prvej vlne koronakrízy. Ja by som poprosila pani moderátorku ešte o informáciu, že či je možné spustenie tohto videa na záver, alebo vzhľadom na časový spôsob to vynecháme. Nech sa páči. Ďakujem veľmi pekne.